On je taký chopatý. On je taký chopatý. No, on je taký chopatý. No, už mi veríš? No, to ja dám. Ale to je chopatý, ja dám. Nevyzával. To je chopatý, ja dám. Keď bol ešte chopatý. Ale ja nie som Adam, ja som Erik. Nie, to nie je Erik. To nie je Erik. To je Adam. Ja som Erik. Mám sa to, čo? Mám im zavolať Adama? Mám to zavolať Adama?